Čaute všetci, moje meno je profesor Huka, ale môžete ma volať tým. V dnešnej recenzii máme pre vás pripravenú malú cestovnú dýmku, ktorá je určená naozaj pre všetkých. Poďme sa na ňu pozrieť. V Českej republike vyvolala táto vodná fajka obrovský hype. Zrazu ju chceli mať úplne všetci. Vodná fajka sa volá Elnefes Tahta Beast. To je oficiálne pomenovanie. Tí, ktorí z nás pozeráte z Česka, ju môžete poznať pod názvom ňuňu. Prečo ňuňu? Opýtajte sa Alexa, on to bude vedieť určite lepšie. Tahta Beast vychádza z genofondu Elnefes klasických vodných dýmiek, ale ich modernej verzie. Tahta klasická je vodná dýmka, ktorá by chcela byť z dreva, ale nie tak celkom sa jej to podarilo, preto jej časti sú z plastu a nepatrí medzi vydarené modely. Úplne iná storka je však Tahta Beast, ktorá je vyrobená z jedného kusu anodizovaného hliníku, v ktorom skutočne máte potom už iba downstem, spätný ventil a jeden vývod na hadicu. Okrem toho sa tu môžete stretnúť s krásnym tanierom, ktorý je dostatočne solidný na to, aby vám z neho nepadali uhlíky alebo čokoľvek iné. Na jeho spodnej časti máte vyfrezovaný menší krúžok, ktorý dokonale drží na vrchnej časti vodnej fajky Tahta Beast. Aby sme sa dostali k veľmi zaujímavej časti tejto vodnej fajky, ktorou je váza. Je to bohemská česká váza, ktorá je malovaná ručne, aspoň teda je časť. V detaili teraz môžete vidieť, že ručné ťahy sú tie, ktoré sú v dolnej a v hornej časti tejto vázy. Stred je robený na 100% strojovo. To môžete vidieť úplne jasne. Čo vám k tejto vodnej fajke ešte môžem povedať? Má úplne všetko, čo potrebuje dobrá cestovná vodná fajka. Malá hmotnosť, skladná, ako náhle dáte preč tanier, tak vám tu v podstate zostane iba telo s vázou a už teraz máme v nej napustenú vodu a nebojím sa, že mi spadne, nakoľko silikónové tesnenie je tam dostatočne pevné na to, aby udržalo cca 500 až 600 ml filtračnej kvapaliny, ktorá stačí na pohodové chladenie dymu. Takže my si to sem teraz takto položíme. Hlavné pozitíva sme si už zrejme vymenovali, mám taký pocit. Pokiaľ mi ešte niečo napadne, poviem vám to neskôr. Aby sme sa teraz však dostali k nejakým negatívam. Jedinú vec, ktorú by som mohol vytknúť tejto vodnej fajke, je downstem. Nie, že by bol krátky, alebo že by bol málo hrubý, to vôbec nie. Avšak je z klasického hliníku, ktorý je z jedného kusu a v porovnaní so zvyškom vodnej fajky pôsobí trošku menej solidne, menej pevne ako zvyšok tahty. Avšak pri fajčení vodnej fajky s downstemom práve neprichádzate do styku. Možno ešte jedna výtka, difúzor by potešil, odmontovateľný alebo stabilný, ale to je iba môj názor, nakoľko som zaťažený na difúzery. Čo však môžem urobiť, vždycky si tam jeden silikónový môžem nasunúť. K tejto vodnej fajke ešte treba povedať, že má veľmi dobre riešený spätný ventil, ktorý je vyfrézovaný vnútri tela a je do neho zasadená gulička, pričom táto časť je v podstate rukávová, ktorá je šrobovateľná a perfektne zapadá na guličku, ktorá je podľa môjho názoru z ocele. A je celkom ťažká, takže nestane sa vám, že ju úplnou náhodou vyfúknete. Port na korunku je trošku širší, ako bývame zvyknutí, preto nie všetky tesnenia vám budú musieť sedieť, avšak na druhej strane port na šlauchy je absolútne štandardizovaný a v pohode tam dostanete ktorúkoľvek z redukcií, na ktoré ste zvyknutí. Aby sme si ešte povedali úprimne, Nefes nekopal tak celkom od začiatku. Pokiaľ si do Google dáte Jokerstem, tak uvidíte, že Tahta Mini Beast je v podstate kópiou Jokerstemu, ktorý sa predáva v Brazílii, je tam mimoriadne populárny a gaučovia si z neho robia úplne crazy kombinácie s nádhernými ručne malovanými korunkami a podobnými bohemskými vázami, avšak iného typu. Toto by bolo z mojej strany zatiaľ všetko, rating si povieme až pri fajčení. Ideme si teraz nabiť korunku nejakým dobrým tabačíkom a o chvíľku sa uvidíme. Zatiaľ čaute! Čaute všetci naspäť. Takže, Tahta sa nám pekne rozbehla. Ako môžete vidieť, setup, ktorý tu máme, je RS Bowl v prevedení Golf. Ide o krásnu ukrajinskú korunku. Na vrchu sedí Callowed Lotus v originálnej 2016 verzii a vnútri sú 3 kokosové uhlíky. Pod Lotusom sme si nabili Tangiers, Orange Soda s malou prímesou mety. Takže teraz vám ukážem, aké je prvé potiahnutie z Tahty. Ako môžete vidieť, je to celkom solidný dymostroj. V podstate dym sa tam nemá kde strácať, nakoľko konštrukcia je skutočne malá a dym si uchováva svoju konzistenciu v aj tak dosť malej váze a v malom objeme dymu, ktorý sa do nej okrem vody zmestí. Druhé potiahnutie. V
Konštantný dym, avšak nie je sa čomu čudovať. Černota bude dymiť stále dobre. Setup, ktorý tu ešte okrem korunky máme, je silikónová hadica zo štandardného čierneho silikónu a koncovka Kaja Azura so skleneným koncom. Okrem toho je tu ešte malá pružinka Spiro, ktorá nám zabraňuje v tomu, aby sa nám šlav chlámal. Teraz, aby som vám povedal niečo viac k tomu, ako sa z tachty fajčí. V podstate, tento fajčiarsky zážitok je takmer bezchybný. Takmer hovorím kvôli jednej malej nevýhode, ktorá je a ktorú je trošku počuť aj pri tom, ako sa z vodnej fajky ťahá. Nakoľko, neviem, či iba ja som vychytal blbý kus, ale nevýhoda, ktorá tu je, že gulička z pätného ventilu nie vždycky celkom presne zaskakuje do svojho púzdra. Takže váš ťah musí byť mierne silnejší, aby vám tam nevznikal parazitný vzduch. Ukážem vám to hneď na názornom ukážke. Teraz sme mali šťastie, skúsim vodnú fajku prefúknuť a zároveň uvidíte, ako funguje spätný ventil. Váza je tak malá, že bez problémov prefúknete túto vázu na jedny plúca. Avšak teraz, keď si potiahnem, môže sa stať, že gulička nezaskočí do svojho púzdra. Uvidíme. Neviem, či to bolo počuť na zvuku, ale gulička do svojho púzdra zaskočila až keď som mierne zvýšil ťah. To je ďalšia z výtok, ktorú by som mal k Tachta Beast. Takže pokiaľ by som túto vodnú fajku mal hodnotiť, udeľujem jej 4 z 5 hviezdičiek. Pokiaľ výrobca túto chybu odstráni, nebudem váhať ani sekundu, udelím jej 5 z 5 hviezdičiek, avšak teraz sú to bohužiaľ iba 4. Pokiaľ máte lepší kus, podielte sa s nami v komentároch, budeme veľmi radi. Z mojej strany to bude všetko. Budeme sa veľmi tešiť, pokiaľ toto video budete lajkovať, zdieľať, komentovať na MyHukaPlays facebookovej stránke a rovnako na našom YouTubeovom kanáli. A zapamätajte si, ja som profesor Huka, ale môžete ma volať tým. Čaute!